Zoznam mužov v živote Marilyn Monroe je dlhý. Jediný, s ktorým sa nikdy nestretla, a ten, ktorý jej najviac chýbal, bol jej vlastný otec. Jeho identita stále zostáva jedinou nevyriešenou záhadou jej života. To tajomstvo nebude nikdy odhalené. Hviezdna Marilyn Monroe investovala množstvo svojej emocionálnej energie do toho, aby zistila, kto je jej otec. S večne neprítomnou matkou a nepoznaným biologickým otcom trpela Marilyn syndromom opustenia už od útleho veku. Práve na tomto krehkom základe si vybudovala osobnosť, ktorú poznal svet. Ženu zbožňovanú všetkými mužmi. Charakter Marilyn jednoznačne vytvorila ona sama. Chceli len to, aby bola sex symbolom, a ona na to povedala, že to nie je zlý nápad. Marilyn Monroe urobila všetko preto, aby našla svojho biologického otca, ale nikdy sa jej to nepodarilo. Mohla by veda teraz, 60 rokov po jej smrti, toto tajomstvo vyriešiť a odhaliť identitu jej otca a príbuzných z jeho strany? V mnohých ohľadoch je to smutný príbeh. Vedci z oblasti genetiky sa prvýkrát pokúsia o bezprecedentný experiment. Skúsia vyťahnuť tajomstvá z DNA jednej z najslávnejších hviezd na svete s použitím vzácnych vzoriek, ku ktorým nemal doteraz nikto prístup. Toto je prameň vlasov, ktorý Marilyn odstrihli po tom, čo zomrela. Porovnám ich pomocou slepej metodológie. Netuším, čo môžem očakávať. V spolupráci s najlepšími svetovými vedcami budeme cestovať späť v čase. Povedú nás história a veda. Po svetovej superhviezdy, ktorá odišla z tohto sveta vo veku 36 rokov. RTVS uvádza dokumentárny film Posledné tajomstvo Marilyn Monroe. Práve sme dostali prvé výsledky. Dúfajme, že je to ono. Ďalšie ešte len prídu. Dobre teda, poďme na to. Test. Je to tu. Niekde na východnom pobreží Spojených štátov amerických dostane jedna rodina výsledky genetického testu. Táto rodina žila už takmer storočie s neuveriteľným tajomstvom, s niečím, čo nebol nikto schopný potvrdiť. Bol som taký šťastný, keď som si prečítal ten list. Tá malá opica, to je tvoja matka. Podľa niektorých historikov by jeden z členov tejto rodiny mohol byť biologickým otcom Marilyn Monroe. Otcom, s ktorým sa samotná hviezda nikdy nestretla. Koncom roka 2019 ponúkol náš tím tejto rodine možnosť zúčastniť sa na jedinečnom vedeckom vyšetrovaní, ktoré by mohlo odhaliť jedno z posledných nevyriešených tajomstiev života Marilyn Monroe. Hovorili sme si, týmto sa to napokon vyrieši. Bude to áno alebo nie. Konečne sa dozvieme, ako to je. Ak je ten príbeh pravdivý, Francine by bola neterou jednej z najväčších ikon 20. storočia. Marilyn Monroe by mohla byť moja teta, áno. Ak máme pochopiť, ako sa tento nepravdepodobný príbeh dostal do ospalého mestečka južne od Washingtonu DC, musíme sa vrátiť niekoľko desaťročí späť do života Normy Jean Mortensonovej, známej ako Marilyn Monroe. V roku 1956 je Marilyn na vrchole svojej kariéry. Nakrúca film Joshua Logana Autobusová zastávka. Niekto to rád horúce a Autobusová zastávka sú jej najvýznamnejšie filmy. Prvýkrát tlieskali jej hereckým schopnostiam aj kritici.
Marilyn napriek tomu chýba dostatočné sebavedomie a naďalej o svojom talente pochybuje. Jej herecký partner Don Maris s ňou strávil veľa dlhých týždňov. You got this idea that a woman is like some animal you're trying to break. That's right. Išli sme ho navštíviť k nemu domov do Santa Barbary v Kalifornii. Zaspomínal si aj na ľúbostné scény. Marilyn sa rozhodla, že bude medzi prikrývkami úplne nahá. Josh Logan mi hovoril, aby som pri postelových scénach zabezpečil, nech je dostatočne zakrytá, aby cenzory tú scénu napokon nevystrihli. V živote Marilyn došlo v tom čase k zásadnej zmene. Odišla z asociácie Actors Studio a vytvorila si vlastnú produkčnú spoločnosť. Ale na nasvietenej scéne sa opäť začali otvárať staré rany. Podľa mňa sa bála postaviť pred kameru. Je to neuveriteľné, pretože kamera Marilyn milovala. Nikto nebol pred kamerou lepší ako ona, pričom ona sama o tom nevedela. Na čo Marilyn stále myslela? Aká časť tejto neúprosnej bolesti bola spojená s otcom, ktorého nikdy nepoznala a ktorý bol niekde tam vonku v Los Angeles? Ako deti nás to ťahá k istote a k niekomu, kto sa o nás postará. Keďže Marilyn to nemala, poznačilo ju to na viacerých úrovniach. Zároveň to prispelo k vypestovaniu návykov, ktoré sa prejavili v dospelosti. Napriek snahe Marilyn nájsť svojho otca, zostala táto kapitola jej biografie beznádejne prázdna. Takmer 10 000 kilometrov od Los Angeles sme sa v Paríži stretli s osobou, ktorá určite pozná Marilyn Monroe najlepšie. Donald Spoto je americký historik. 20 rokov študoval život Marilyn a napísal jednu z prvých biografií o jej živote. Knihu, ktorá odhaľuje zložitosť jej osobnosti. Fotky preškrtnuté červenou sa nesmeli vytlačiť ani použiť. Psychická bolesť, sklamanie zo života, melancholický aspekt jej osobnosti, to všetko je daň za to, že nemala žiadne zázemie ani istotu. Marilyn Monroe mala dosť nešťastné detstvo. Jej mama prešla niekoľkými neúspešnými manželstvami a v dome nebol nikdy muž, ku ktorému by mohla Marilyn vzhliadať. Norma Jean sa narodila 1. júna 1926 ako neželané dieťa matke Gladys, psychicky labilnej zvodkyni mužov. Aj keď Gladys nežila so svojím aktuálnym manželom Edwardom Mortensonom, dala ho zapísať do rodného listu ako otca Normy Jean. Práve tu sa začína tento podivuhodný príbeh zahmlievať. Nie je jasné, či muž, ktorý ušiel ešte pred jej narodením, bol jej otec. Je pre mňa fascinujúce, že nevieme, kto bol otec Marilyn Monroe. Zrejme to nebude nikdy odhalené. Pokiaľ ide o identitu otca, Gladys nemala v skutočnosti ani tušenie, kto to bol. Takže Marilyn vyrastala bez otca. Až do jedného dňa roku 1933. V auguste sa malá Norma Jean presťahovala s matkou do domu na Arbol Drive v Los Angeles. Gladys si na stenu vo svojej izbe zavesila fotografiu muža, ktorý vyzeral ako Clark Gable. Bol to fešák s krátkými fúzikmi. Marilyn mala len 7 rokov, ale pochopila, že jej matka mala s tým mužom vzťah. Napadlo jej, že by to mohol byť jej otec. Ten muž sa volal Charles Stanley Gifford. Gifford pochádzal z veľmi bohatej rodiny v Novom Anglicku a bol veľmi vzdelaný, robil polo s poníkmi. Tento muž údajne Gladys odvrhol, keď mu povedala, že je tehotná. Od toho dňa používala Norma Jean túto fotografiu pri pátraní po otcovi, ktorého nikdy nestretla. Bola doslova posadnutá jeho tvárou, za každú cenu ho chcela nájsť.
Hviezdna Marilyn Monroe investovala počas života množstvo emocionálnej energie do toho, aby zistila, kto je jej otec. On mal ranč v Hemete, nedaleko Palm Springs. Dvakrát tam za ním išla, chcela ho vidieť, ale jeho manželka ju nepustila dnu. Odmietnutie zo strany Charlesa Stanleyho Gifforda ranilo Marilyn na celý život. Ale ako píše v biografii Donald Spoto, biologickým otcom Marilyn mohol byť ktorýkoľvek z matkyných milencov od roku 1925. Bolo to neskutočné emocionálne bremeno. Najmä v Hollywoode, kde musí človek neustále odpovedať na otázky týkajúce sa jeho pôvodu. Kto je vaša matka a kto je váš otec? Ona na tieto otázky nevedela odpovedať. Nikto nevie, kto je jej otec. Nemyslím si, že to niekedy zistíme, ak neexhumujeme hroby a neurobíme testy DNA. A to nikto neurobí. Budeme potrebovať DNA Marilyn Monroe a potom ju porovnáme s druhým dielikom skladačky, s Giffordom. Aj keď zomrel v roku 1965, rodina Charlesa Stanleyho Gifforda stále žije v USA. Jeho potomkov sme vystupovali v Norfolku vo Virgínii. Toto je fotka môjho detka z roku 1939. Charles Stanley Gifford bol Francinin detko a Lisin pradedo. Dozvedela som sa o tom len z rečí ľudí. Neverila som, kým som si to nevygooglila. Keď sme boli deti, nesmeli sme o tom hovoriť. Vraj to nie je pravda, že náš detko by niečo také neurobil. Neopustil by dieťa. Ten príbeh len pomáha predávať časopisy. Francine má odložené desiatky fotografií svojho starého otca a chcela nám ich ukázať. Na zadnú stranu tejto fotky môj otec napísal C.S. Gifford starší. Zdedila Marilyn Giffordovské črty tváre? Rovnaká otázka sa vynára pri každej ďalšej fotografii, zostáva však nezodpovedaná. Tu je môj detko Gifford na vlastnej svadbe. A tu je moja babička Lillian Giffordová. Prečo by Charles Stanley odmietol vlastnú dcéru, aj keď bola nemanželská? Prečo by ani po rokoch neprevzal zodpovednosť? Tajomstvo zostáva neobjasnené. Mal dve deti a nechcel ich do toho zatiahnuť. Viem si predstaviť, akému tlaku by boli vystavené, keby sa to potvrdilo. Francine a Lisa rešpektujú pamiatku a spomienky rodiny, ale chcú sa konečne dozvedieť pravdu. Pravda je niečo osviežujúce. Veľmi osviežujúca a oslobodzujúca, ak zistíte, čo sa stalo a prečo sa to držalo pod pokrievkou. Charles Stanley sa počas celého svojho života nikdy nezmienil o spojitosti s Marilyn. Svoje tajomstvo si vzal do hrobu v nádeji, že s ním zostane navždy pochované. Norma Jean sa so svojím otcom nikdy nestretla, no ani jej matka s ňou netrávila veľa času. Vzťah medzi Normou Jean a jej matkou bol veľkým utrpením. Matka Marilyn nebola so svojou dcérou takmer vôbec, s výnimkou raného detstva, ktoré si Marilyn nepamätala. 8-ročná Norma Jean prechádzala z jednej pestúnskej rodiny do druhej, až skončila v dome Grace Goddardovej, matkinej najlepšej priateľky. Vtedy sa život mladej dievčiny navždy zmenil. Keď Grace uvidela nádhernú Normu Jean, povedala si, že z toho krásneho dieťaťa urobí hviezdu. Norma Jean už vtedy mala svoj idol, odfarbenú blondínu Jean Harlowovú. Grace dotlačila Marilyn k tomu, aby ju nielen zbožňovala, ale aj napodobňovala. Norma Jean prehlušila svoju osamelosť silnejúcou ambíciou.
stať sa hollywoodskou hviezdou. Zdá sa, že Marilyn Monroe mala veľkú túžbu stať sa úspešnou a dokonca bola ochotná celkom sa zmeniť. Toto sú veľmi cenné veci. Z obdobia jej dospievania pred jej neuveriteľnou transformáciou toho veľa nemáme. Našli sme však niečo, čo Donald Spoto starostlivo opatroval. Je rok 1941. Norma Jean si už uvedomuje veľkú silu svojho pôvabu. V tejto chvíli stojí prvýkrát pred kamerou. Tu má Norma Jean 16 rokov. Možno len 15. Je tam zopár priateľov a rodina. Vyzerá to ako dovolenka, večierok alebo piknik. Bolo to nakrútené počas jej prvého manželstva s Jamesom Doertym v júni 1942, keď ešte nemala ani 16. Na týchto záberoch už jasne vidieť obrysy budúcej Marilyn. Ten film nemá zvuk. Je zaujímavé, že Marilyn sa vôbec nespráva ako plachá tínedžerka. V podstate všetkých spred kamery vytláča, aby mala istotu, že je v zábere. Usmieva sa do objektívu, krúti sa a predvádza už celkom vyvinuté poprsie. Dva roky po nakrútení tohto videa sa Marilyn dozvie, že má nevlastnú sestru Bernice, ktorú mala Gladys z predchádzajúceho vzťahu. Marilyn je šťastná. Cíti, že jej život sa konečne zmení. V lete 1946 sa jej splní najväčšie želanie. Podpisuje prvú zmluvu s Foxom. Je to veľká vec. S Marilyn si spájame najmä filmové štúdia 20th Century Fox. V skutočnosti nenakrútila veľa filmov, ale začala v Hollywoode. Chodila tu na hodiny herectva. V tom istom roku sa prvýkrát rozvádza. V septembri 1946 opúšťa Jima, ktorého volala Ocko. Aj dve nasledujúce manželstvá sa skončia rozvodom. Najprv s bejzbalovým hráčom Joeom DiMaggiom a potom s dramatikom Arturom Millerom. Žiadny muž jej nedokázal nahradiť otca, ktorý jej tak veľmi chýbal. V našom pátraní po DNA Normy Jean toľko 10 ročí po jej smrti zamierime do Los Angeles, do jej rodného mesta. Máme stretnutie s americkým klaviristom Gregom Schreinerom. Je vlastníkom jednej z najväčších zbierok predmetov, ktoré patrili Marilyn. Na niektorých môže byť stále jej DNA. Here we have a gown that was worn by Marilyn in the movie How to Marry a Millionaire. Tu sú šaty, ktoré mala Marilyn vo filme Ako si vziať milionára. Sú krásne vypracované a predstavujú jeden z najúžasnejších pokladov v mojej zbierke. Získal som ich na aukcii. Našťastie som začal jej veci zbierať začiatkom 80. rokov, keď bolo všetko ešte cenovo dostupné. Dnes stoja akékoľvek šaty Marilyn najmenej 100 000 dolárov. Tu sú ďalšie poklady. Stolička Marilyn z nakrúcania autobusovej zastávky, šperky, telegramy a jej osobné poznámky. Gregovi sa dokonca podarilo získať nikdy nezverejnenú fotografiu Gladys, matky Marilyn. Here we have a rare photo of Marilyn's mother, Gladys. Toto je vzácna fotografia matky Marilyn Gladys Bakerovej. Získal som ju ako negatív a potom som ju dal zväčšiť. Je vidieť, že aj matka Marilyn bola celkom pekná. Zrazu nám to došlo. Tento poklad artefaktov zo života Marilyn je určite príliš dlho kontaminovaný inou DNA na to, aby bolo možné identifikovať herečkinu. Je tu však iná vec, doteraz nepreskúmaná.
To, čo je absolútne samozrejmé v súvislosti s ikonou Marilyn. Jej vlasy. Po náhlom úmrtí Jean Harlowovej v roku 1937 sa Marilyn pričinila o to, aby sa stala novou blond sex bombou. Bola to dlhá cesta, ktorá viedla k veľkolepej transformácii. Norma Jean mala pôvodne hnedé, dosť kučeravé vlasy. Keď začala pracovať v reklame pre spoločnosť na výrobu mydla, povedali jej, že ju vyberú, ale až keď si vlasy narovná a odfarbí na blond. No a odvtedy bola už len blondína. Na jar 1946 sa z brunetky stáva blondínka, ale to nestačí. Na spečatenie zmluvy musí podstúpiť menšiu plastickú operáciu. Mala krásnu pleť, nádherné oči, pekné črty tváre, ale na nose mala malú hrčku a dvojitú bradu. A to nebolo atraktívne. Priniesla nový vzhľad blondiavej sexbomby 50. rokov. Norma Jean sa rýchlo naučí, ako si vystavať osobnosť, ktorá dobre funguje na mužov. Aj keď ju jej otec odmietol, ona nájde spôsob, ako ovládať zvyšok mužstva starostlivo vypracovanou stratégiou. Charakter Marilyn Monroe jednoznačne vytvorila ona sama. Mohla byť Marilyn Monroe a nemusela ňou byť. Mohla sa napríklad prechádzať po New Yorku a nikto si ju nevšimol. Keď som ju videla prvýkrát, bola úplne celá béžová. Vlasy mala béžové, pleť takisto, aj sveter mala béžový a sukňu tiež. Nemala pančuchy, ale aj nohy mala v rovnakom farebnom tóne. Otec mi neskôr vysvetlil, že Marilyn nebola príliš vysoká, ale vedela, že v jednom farebnom odtieni bude vyzerať vyššia. Bola múdra. V roku 1953 účinkovala Marilyn vo filme Páni majú radšej blondínky s herečkou Jane Russellovou. Práve v tomto filme už stelesnila Norma Jean postavu Marilyn Monroe. Tento film ju katapultoval na vrchol takým nevídaným spôsobom, ako sa to nikomu predtým nepodarilo. George Chakiris bol tanečníkom v číslach Marilyn. Nikdy nezabudol na jej charizmu. Ak tam sedí Marilyn Monroe, viete, že je tam, lebo v miestnosti cítite niečo zvláštne. Výnimočnejšie než pri ktorejkoľvek inej herečke. Chceli len to, aby bola sexuálnym symbolom, hoci ona mala naviac. Povedala im však, že to nie je zlý nápad. Marilyn si získala nové publikum. Musela však čeliť faktu, že nie je šťastná. Úspech a psychoterapia jej nedokázali zahojiť rany spôsobené neprítomnosťou otca a minulosťou. Najvzrušujúcejšia žena filmového plátna. Vlasy Marilyn dominujú na plátne vo všetkých jej filmoch. V snímkach ako Mustangy, Rieka bez návratu a Slamený vdovec doslova žiaria. Je možné, že by sa pramen z jej ikonických blond vlasov zachoval do dnes a poskytol tak stopu k jej DNA? Aj také zvláštnosti sa dejú. V USA žije svojrázny zberateľ John Reznikov, ktorý vlastní najväčšiu zbierku vlasov na svete. Začalo sa to pred 30 rokmi zábavnou historkou. Kamarát potreboval peniaze na kúpu veľkej zbierky Kennedyho vecí. Verte alebo nie, ale zbierku vlasov mal v pivnici u svojej matky. Opýtal som sa ho, koľko za to chceš? Nakoniec som ju kúpil a odvtedy ju rozširujem. Reznikov je konzultantom mnohých aukčných domov i poradcom FBI, no uznanie si získal vďaka originálnemu pôvodu položiek vo svojej zbierke, ktorá je dokonale zdokumentovaná. V trezore má umiestnené tisíce prameňov vlasov takých osobností, akými boli John F. Kennedy, Beethoven, Napoleon, Abraham Lincoln,
a Marilyn Monroe. Vlasy Marilyn získal John z dvoch veľmi spoľahlivých zdrojov. Jedna vzorka pochádza od kaderníka Marilyn Roberta Championa. Druhú kúpil John od človeka, ktorý bol pri nej posledný, od balzamovača. Ten balzamovač sa volal Ellen Abbott. Kontaktoval ma a povedal mi, čo má. Ukázalo sa, že naozaj pracoval s mŕtvým telom Marilyn. John Reznikov nemá pochybnosti o pôvode oboch svojich vzoriek od balzamovača i od kaderníka. Zmeral som hrúbku vlasov pod mikroskopom, porovnal som farbu, ale najdôležitejší je zdroj a pôvod obok vzoriek vlasov, ich história. Jedine vtedy, keď som si istý zdrojom a pôvodom, zaradím vzorku do svojej zbierky. Ak sa v laboratóriu podarí extrahovať DNA a nájsť spojenie s jedným z Giffordových potomkov, výsledok bude nevyvrátiteľný. Zhodná DNA nie je totiž nikdy náhoda. John ide teraz vybrať vlasy, ktoré vezmeme na analýzu do laboratória. Toto je prameň vlasov, ktorý bol Marilyn odstrihnutý po tom, čo zomrela. Mám tu ďalší prameň vlasov. Je uložený v nádhernej škatulke od Tiffanyho. Pochádzajú z tej noci, keď Marilyn spievala na narodeninách prezidentovi Kennedymu. Odstrihol a zachoval ich jej kaderník Robert Champion. Bolo to 19. mája 1962, počas jej posledného veľkého verejného vystúpenia pred smrťou. Happy birthday to you. Vzorky boli odoslané do dvoch nezávislých laboratórií. Jedno je v južnom Francúzsku, druhé v Texase. V laboratóriách nepoznajú zdroj vlasov. V Huntsville, necelých 100 kilometrov severne od Houstonu, sa nachádza výskumné zariadenie schopné dešifrovať poškodenú DNA z ľudských vlasov alebo ochlpenia. Analyzovali sme tieto vlasy. Bolo mi jasné, že to k ním patrí. Je úžasné, že to dokážeme obnoviť. Rachel Houstonová je výskumná genetička. Zverili sme jej vzorku od kaderníka Marilyn. No nemala to vôbec ľahké. Najprv sme pod mikroskopom skúmali, či tam nie je prítomný nejaký korienok, pretože práve ten obsahuje veľa DNA. Mnohí si myslia, že vlasy obsahujú veľa DNA. Genetická informácia je však v skutočnosti uložená vo vlasovom korienku. Bez neho je v odumretom prameni väčšinou keratín a čiastkové stopy DNA, ktoré sú v zlom stave. Vlasy, ktoré vidíte, sú prakticky mŕtve. Takže všetko, okrem korienkov vlasov, všetko je keratinizované. Keďže tam nebol žiadny korienok, pátrali sme ďalej. Tá úroveň je dosť nízka. Rachelin tým sa pokúsi odhaliť nepatrné stopy DNA v keratíne, aby ich mohol porovnať s DNA potomkov Charlesa Stanleyho Gifforda. Norfolk, Virginia. Francine, vnučka Charlesa Stanleyho Gifforda a jeho pravnučka Lisa urobia čokoľvek, aby objasnili rodinné tajomstvo. Bol člen ich rodiny otcom Marilyn Monroe. Objaviť nových členov rodiny je vzrušujúce. Aj môj otec sa o túto genealógiu veľmi zaujímal. Nech máte hocikoľko príbuzných, nie je to dosť. Všetkých dokážete ľúbiť však. V tímovej kancelárii sa odoberie vzorka DNA. Tým je Giffordov strýko z matkinej strany. Tento okamih je pre ich rodinu dôležitý. Takýto test je jediný spôsob, ako oddeliť legendu a odhaliť skutočné tajomstvo.
Bola by som prekvapená, keby to bolo negatívne, ale určite preto nebudem príliš sklamaná. Je to možné. Určite je to možné. S použitím testovacej súpravy si Francine a Lisa odoberú niekoľko vzoriek. Z úst však. A my ich anonymne pošleme do našich laboratórií. Odhalenie príbehu otca Marilyn Monroe sa môže nachádzať niekde tu, v jednej zo skúmaviek. V roku 1957, keď bol do kín uvedený film Princ a tanečnica, prežívala Marilyn ťažké obdobie. Namiesto filmovania v štúdiách v Los Angeles bola 2 roky v New Yorku. Začínala sa cítiť lepšie. Ale priberala na váhe. Bola často chorá a svoj smútok sa snažila utopiť v alkohole a prekryť tabletkami. Bola veľmi silno závislá od liekov, vedela, aké je to nebezpečné. Bola bystrá a dobre poznala riziká kombinácie alkoholu s tabletkami. Pred rokom sa vydala za spisovateľa Artura Millera. Ďalší otcovský partner, v ktorom videla i potenciálneho otca svojich budúcich detí. Marilyn bola spočiatku do Artura Millera šialene zalúbená, tak ako na začiatku každého vzťahu, keď je v ňom láska, vášeň a to ostatné. Zúfalo chcela mať s Arturom Millerom dieťa. Bola presvedčená, že inteligencia sa dedí. To bol jeden z dôvodov, pre ktorý sa za ňoho vydala. Keď Marilyn v lete 1957 začala nakrúcať film Niekto to rád horúce, bola tehotná. Nakrúcanie odštartovali začiatkom leta a skončili až v decembri. Ona bola celý čas tehotná, ale v decembri potratila už plne vyvinutého chlapčeka. Bola to pre ňu obrovská tragédia. Marilyn sa utápa v bezútešnom smútku a opäť je sama so svojimi otázkami. Len málo ľudí vedelo o tom, že Norma Jean mala chronický zdravotný problém. Od neskorej puberty až do konca života trpela ochorením nazývaným chronická endometrióza, ktorá výrazne sťažuje donosenie plodu. Jej manželstvo s Arturom Millerom sa skončilo v januári 1961 rozvodom. Vzťah sa začal rúcať už predchádzajúci rok, keď sa Marilyn stretla s francúzskym hercom Yvom Montánom. Vzťah s Arturom Millerom pripomínal viac drámu než manželstvo. Yves Montan a Marilyn Monroe mali románik, ak sa to dá tak nazvať. Trval asi 5 týždňov po skončení výroby filmu Poď, budeme sa milovať. V pohodlných apartmánoch číslo 20 a 21 hotela Beverly Hills v LA podľahla Marilyn francúzskému čaru. Donald Spotto našiel nedávno fotografie Marilyn z kostýmových skúšok počas nakrúcania. Vyzerá uvoľnene a šťastne, napriek tomu, že vedela, že Yves Montan bude v jej živote len chvíľu, tak ako všetci ostatní muži. Bol to absolútny paradox. Marilyn Monroe, jedna z najobľúbenejších hviezd Hollywoodu, bola zároveň jednou z najosamelejších. V jej živote bolo veľa protirečení. Bola inteligentná, ale zároveň hlúpa blondínka. Chcela byť vydatá, ale nemohla mať deti. Bola najväčšou kráskou na svete, ale jej vnútornosti boli v totálnom rozklade. Her internal organs are a total mess. Každým ďalším dňom upadá Norma Jean čoraz viac do stavu hlbokého zúfalstva. Akékoľvek chvíle šťastia sú zakalené temnými obdobiami výstredností. Zostávajú jej necelé 2 roky života.
Naša druhá vzorka od balzamovača dorazila do Toulouse vo Francúzsku. V Národnom genomickom a antropologickom centre je laboratórium, ktoré sa špecializuje na starú DNA. Pracovisko je jedným z najinovatívnejších na svete. Vedecký pracovník Ludovík Orlando má na svojom konte veľa úspechov, vrátane dešifrovania DNA 50 tisíc rokov starej srsti mamuta a dokonca aj hryvy 700 tisíc ročného koňa. Tak prečo nedať šancu aj ľudským vlasom? Je to dosť neobvyklý prípad, pretože zvyčajne pracujeme s kosťami, zubami a podobnými zvyškami kostry. Ludovík sa podujal na túto takmer nerealizovateľnú misiu nájsť fragmenty DNA vo vlasoch, ktorých pôvod je preňho neznámy. Rozhodli sme sa do toho ísť, lebo vedci sú dnes schopní sekvenovať DNA jedincov, ktorí žili pred 4000 rokmi. Dokázali to urobiť z niekoľkých vlasov, takže vieme, že je to možné. Týmy sa okamžite púšťajú do práce. Výskumná pracovníčka Andán Sugénová svedomito viedla proces extrakcie DNA. Keď vlasy očistíme, čo najopatrnejšie ich premijeme. Potom pridáme enzymový roztok, ktorý rozloží proteíny a tým sa vlasy úplne rozpustia. Táto číra tekutina obsahuje všetko, čo z vlasov zostalo. Ak tam bola prítomná DNA, pláva teraz vo vnútri týchto skúmaviek. Teraz ju vedci musia zosilniť, aby ju zviditeľnil ich detekčný systém. Neexistuje záruka, že to bude fungovať. Z hľadiska kvantity je tam toho veľmi málo. Nie je to množstvo, na aké sme zvyknutí. Navyše ide o vlasy, ktoré prešli farebnými úpravami, čo ich dosť značne poškodilo. Nie ste si istá? Nie som si príliš istá vzhľadom na to, že môžem pracovať len asi s tromi vlasmi. V tejto chvíli je priskoro hodnotiť. Keďže extrakcia DNA v podstate zničila celú vzorku, ak tým nič nenájde, druhá šanca nebude. Už nie je cesty späť. Sme na misii a v komore máme jediný náboj. Ak minieme cieľ, opravný pokus nie je možný. Ludovík Orlando to ešte nevie, ale tieto tri vlasy budú napokon oveľa zaujímavejšie, ako sa predpokladalo. V júli 1960 začala Marilyn nakrúcať svoj posledný film Mustangy. Scenár napísal Arthur Miller v čase, keď boli ešte spolu. Vyzerá krehkejšie ako kedykoľvek predtým. Nepochybne to ešte zhoršila hlboká depresia, ktorú prežívala. V Mustangoch bola vynikajúca, žiadna hlúpa blondínka, ale absolútne dramatická herečka. You belong to gay? I don't know where I belong. Skvelí herci sa stretli vo vzrušujúcom príbehu plnom napätia a emócií. Výsledkom je snímka Mustangy. Film však neláme rekordy v pokladniach kín. Televízia prevzala dominantnú úlohu masovej zábavy a Marilyn Monroe sa nikdy nemala stať televíznou hviezdou. Na to bola príliš dobrá. Marilyn sa v tomto období príliš spoliehala na psychoterapiu. Ani časté návštevy u psychiatra však nestačili na to, aby ju zbavili úzkosti. Nepodarilo sa to ani koktejlu tabletiek, ktoré užívala. Marilyn brala tabletky na spanie, na povzbudenie, na uvoľnenie. Lekári do nej tlačili kopu liekov. Ľudia, ktorí jej mali najviac pomôcť, najmä jej tretí manžel a jej psychiatri, and her psychiatrists, and I put that word in the plural. Schválne som použil množné číslo. Jej vôbec nepomohli. V skutočnosti boli deštruktívni. Chceli ju ovládať, limitovať a vlastniť.
Alkohol, lieky na spanie a antidepresíva boli súčasťou každodenného života hviezdy, ktorá každým dňom bledla a vyhasínala. Laboratórium v texaskom Huntsville dokončilo analýzu prvej vzorky z roku 1962 od kaderníka Marilyn Monroe. Rachel a jej tím prijali mimoriadne opatrenia. Najprv sme urobili to, že sme dekontaminovali povrchovú časť vlasov. Chceli sme mať istotu, že čelíme jedine DNA zo samotných vlasov a nie DNA niekoho, kto sa ich dotkol alebo s nimi pred nami manipuloval. Ale keď Rachel skontrolovala množstvo DNA v skúmavke, hra sa skončila. Vlasy od kaderníka Marilyn Monroe neobsahujú nič, čo by laboratórium mohlo použiť. Všetky nádeje sa teraz upierajú na vzorku zaslanú do laboratória vo Francúzsku. Vzorku, ktorú odobral balzamovač Marilyn niekoľko dní po jej smrti. V noci 4. augusta 1962 ležala Marilyn Monroe nahá v posteli vo svojom dome na Helena Drive v Los Angeles. V ten deň niekoľkokrát navštívila svojho psychiatra doktora Ralpha Greensona. Marilyn bola zo sedení rozrušená. Telefonovala s najbližšími priateľmi, ale téma rozhovorov nie je známa. Potom okolo 10. hodiny večer Norma Jean a Marilyn Monroe opustili tento svet a vzali so sebou svoje tajomstvá aj démonov. Zomrela v deň, keď som sa oženil s mojou súčasnou manželkou. Brali sme sa v Berlíne a keď sme po obrade vyšli von, videli sme veľké titulky. Marilyn is dead, čiže Marilyn je mŕtva. V súvislosti so smrťou Marilyn sa okamžite objavilo množstvo teórií. Samovražda, vražda, náhodné predávkovanie. O niekoľko desaťročí neskôr platí hypotéza o nehode. Zdá sa, že zomrela na predávkovanie drogami. Podarilo sa mi hovoriť s políciou, okresným prokurátorom, lekármi a koronerom. Všetky správy, ktoré boli sprístupnené, naznačujú, že Marilyn Monroe nespáchala samovraždu. Zomrela rukami dvoch ľudí, ktorí tam boli preto, aby jej pomohli. Jej psychiatra a jej gazdinej. Housekeeper. 8. augusta 1962 Marilyn pochovali v jej rodnom meste v Los Angeles. Muž, ktorého považovala za svojho otca, Charles Stanley Gifford, sa na pohrebe nezúčastnil. Ale niekoľko vlasov ich môže po 60 rokoch konečne spojiť. Sme späť v Toulouse, v Národnom výskumnom centre genomiky a antropológie. Je december 2021, a vedec Ludovík Orlando neverí vlastným očiam. Vlasy, ktoré dostal na testovanie, patriace vlasatému dievčaťu, čo bol pseudonym pre zachovanie anonymity Marilyn, prehovorili. Vlasy sme dokázali analyzovať, hoci sú dosť malé. Je to neuveriteľné. Vďaka dnešnej technológii sme schopní získať dostatok DNA na to, aby tento genóm mohol vyrozprávať svoj príbeh. Máme dva zásadne odlišné výsledky. Francininu čerstvú vzorku DNA, ktorú je možné ľahko použiť, a veľmi starú vzorku z vlasov, ktorá je mimoriadne vzácna. Iba 5% molekúl z týchto troch vlasov je ľudských. To znamená, že 95% pochádza z niečoho iného, napríklad z baktérií. Tieto baktérie alebo mikroorganizmy kontaminovali vzorku po smrti vlasatého dievčaťa. Keď to porovnáme s Francine, tu v rúžovej farbe, vidíme, že máme viac ako 98% molekúl DNA. Zostávajúce 1 alebo 2% sú zrejme DNA so zvyškou potravy v ústach osoby, ktorá vzorku poskytla.
Bude 5% ľudskej DNA stačiť na sekvenovanie časti genómu Marilyn Monroe, jej genotypu a rodokmeňa? 5% nie je 0%. Keďže sa zameriavame na miliardy sekvencií, 5% z miliard sekvencií nám poskytne dostatok sekvencií na identifikáciu značného množstva DNA zo vzorky vlasatého dievčaťa. Malé množstvo ľudskej DNA vo vlasoch sa potom podrobí vysokorýchlostnému sekvenovaniu, aby sa dalo prečítať každé písmeno reťazcov DNA. Výsledky prevyšujú očakávania tímu. Zo vzorky je možné dekódovať 22% genómu hviezdy. Je to pôsobivé vzhľadom na nízke množstvo DNA, ktoré sa vo vzorke pôvodne nachádzalo. Tento neuveriteľný technický výkon je na svete jedinečný. Dvere k najhlbším tajomstvám Marilyn Monroe sa teraz môžu otvoriť. V 22% z 3 miliárd písmen vidíme podpis typický pre niekoho, kto má európsky rodokmeň. Táto rodová línia je v Severnej Amerike veľmi bežná. Francínina extrakcia DNA vykazuje rovnaký európsky podpis, ale aj milióny ďalších. Ce qui nous reste à faire, c'est répondre à la question qui est est-ce que l'ADN que l'on Ešte stále nevieme, či je DNA, ktorú sme získali z týchto troch vlasov, príbuzná z DNA zo vzorky slín zaslanej od Francine. Ak to chceme zistiť, musíme sa pozrieť na to, aké textové riadky majú tieto dve vzorky DNA spoločné. Ak sú tieto dve osoby príbuzné, výsledky budú presvedčivé. Chyby jednoducho nie sú možné. Riziko falošnej pozitivity je asi 1 ku 46 miliardám. Porovnávam dve sekvencie DNA pomocou slepej metodológie. V skutočnosti neviem, čo môžem očakávať. Údaje poukazujú na nezvratný fakt, že medzi Francine a vlasatým dievčaťom existuje rodová línia troch generácií dozadu. Tri generácie sú presne to, čo by mohlo deliť Francine od jej budúcej nevlastnej tety Marilyn Monroe. Na potvrdenie týchto fascinujúcich výsledkov sa používa niekoľko štatistických porovnávacích metód. Všetky prinášajú rovnakú odpoveď. Marilyn a Francine majú spoločné gény, pretože majú spoločného predka Charlesa Stanleyho Gifforda, ktorý je tým pádom skutočne otcom Marilyn Monroe. Ludovíkovi Orlandovi odhalíme identitu vzorky až po potvrdení výsledkov. Práve ste vyriešili tajomstvo identity biologického otca Marilyn Monroe. Ale čo? No dobre. Teraz už chápem, prečo boli tie vlasy, ktoré sme dostali, také odfarbené. Je fascinujúce, že tri vlasy dokážu vyriešiť takú záhadu. Je mi však svojím spôsobom ľúto, že som to nemohol odhaliť, kým ešte žila. Určite by to pre ňu veľa znamenalo. Je dosť prekvapujúce vidieť tieto výsledky. Analýzou génovej sekvencie Marilyn Monroe by sme dokonca mohli získať aj ďalšie zaujímavé informácie. Napríklad jej náchylnosť na určité choroby alebo pôvod jej vzdialených predkov. Je čas vrátiť sa do Spojených štátov a oznámiť výsledky potomkom Charlesa Stanleyho Giforda, novej rodine Marilyn Monroe. Dostali sme originál potvrdenia zhody. Na základe našej analýzy a ďalších informácií poskytnutých potenciálnou rodinou sa preukázalo, že pán Stanley Gifford je biologickým otcom Marilyn Monroe. Páni! Dobre. Teda, to je vzrušujúce. Áno, to je. Mám z toho zimomriavky. Dobre. Chceme dopísať ďalšiu menovku pred domom. Neter Marilyn, dobre?
Francine, Lisa a celá rodina Giffordovcov nedokáže po týchto správach potlačiť nadšenie. Okrem odhalenia veľkého tajomstva zo života Marilyn sa konečne podarilo vyriešiť aj obrovskú rodinnú záhadu. Netuším, ako by sa niečo zmenilo a či by sa vôbec niečo zmenilo. Ale len vedieť to je pre mňa vzrušujúce a to mi stačí. Nepotrebujem nič viac. Mrzí ma, že sa nepoznali. Je smutné, že nevieme, aký by to bol príbeh. Marilyn je preč. Ale posledná strana jej biografie bola napísaná práve teraz. Tým sa končí takmer storočné tajomstvo, zahaľujúce jej pôvod. Keď vezmeme do úvahy jej detstvo, výchovu a fakt, ako ju Hollywood zneužíval, je úžasné, že toho toľko dokázala. Že rozvinula svoj talent pre komediálny žáner, ktorý robil a robí radosť ľuďom už toľko rokov. Ak sú v mnohých prípadoch isté veci zahalené tajomstvom, pomáha to neustále živiť pamiatku na legendy, akými bola Marilyn Monroe alebo James Dean. Takéto postavy z popkultúry sú pravdepodobne slávnejšie po smrti, než boli za života. Príbeh Marilyn je príbehom siroty, ktorá celý svoj krátky život hľadala otca. Filmy ako Páni majú radšej blondínky, Rieka bez návratu, Princ a tanečnica a Slamený vdovec vypovedajú o úryvkoch zo života Marilyn. Jej biologický otec, ktorého nedokázala nájsť ona ani historici, má teraz svoje miesto v neuveriteľnom príbehu Normy Jean Mortenson Giffordovej. Na slovenskom znení spolupracovali Peter Kolárik, Marián Ujlaki, Zuzana Ataj, Hana Sokolíková, Lenka Džalila, Alena Urbančoková a Štefan Salzwasser. Vyrobila RTVS 2022.